Dnes dopoludnia sa na trase do Trenčína v evidencii vedenej pod názvom Cesta prvej triedy číslo 61 len málo ktorý vodič prešmykol bez policajnej kontroly. Nečudo. Na základe analýzy dopravnej nehodovosti v okresoch Trenčín a Považská Bystrica, pod ktorú sa v rozhodujúcej miere podpisuje práve spomínaná cesta, na dnešný deň okresné odbory dopravnej polície oboch miest zorganizovali špeciálnu kontrolu cestnej premávky pod skrytým diaľkovým leteckým dohľadom. Okrem dopravákov sa na kontrolách na 11 stanovištiach podieľali policajti zo Strednej odbornej školy v Pezinku a vojenskí dopravní policajti. Popri tých, ktorým kývli na pozdrav bez pokuty, sa našlo nemálo vodičov, s ktorými bolo podstatne viac práce. Počas akcie zistili 147 priestupkov, zadržali 29 osvedčení o evidencii motorových vozidiel a na okresné veliteľstvo policajného zboru predviedli 3 vodičov podozrivých zo spáchania trestnej činnosti. Premávka na ceste medzinárodného významu číslo 61 je rušná vždy. Počas letných mesiacov jej rušnosť ešte narastá. No a v súvislosti s otvorením veľtrhu Trenčín mesto módy tiež nemožno hovoriť o znížení jej frekventovanosti. Nečudo teda, že na nej často počuť aj pískanie pneumatík. Tragické následky by mali byť varovaním pre všetkých.